Srdečne vás vítam v našej farnosti zborov, ktorá sa rozpestiera v okrese Bardejov na severovýchode pri poľskej hranici. Je zvláštna tým, že pozostáva zo 16 obcí, hoci len v 4 máme svoje kostoly a väčšie komunity, to je zborov a potom filiálky Dlhá Luka, Smilno a Stebinská Huta. V ostatných 12 obciach sme vlastne účastní iba jurisdikčne pre katolíkov latinského obradu. Prvá písomná zmienka o obci zborov pochádza z roku 1355. V našej obci máme 2 kostoly. Jeden z nich je kostol svätej Margity Antiochískej a druhý je kostol svätej Žofie. Svätá Margita Antiochíska slúžila jej životný príbeh ako vzor do nášho obecného erbu, kde je zobrazený drak, ktorého prebodáva meč. Po väzení ju pokúšal zlý duch a ona ho išla ako keby prebodnúť tým mečom. Táto jej životná legenda alebo tento životný príbeh oslovil aj našich mládežníkov v obci, ktorí nacvičili divadelnú hru, volala sa Krása a statočnosť. Obyvateľstvo dodnes nesie si spomienku na hrôzy prvej a druhej svetovej vojny. Ďalšia taká zvláštna historická udalosť, ktorá sa nesie v našej pamäti, bola aféra okolo preloženia a zatknutia kaplána Františka Majančíka. Bol zatknutý pri príchode do farnosti v roku 1953. To vyvolalo nepokoje, následkom ktorých boli zatknuté 4 ženy a súdené a odsúdené. Práve nedávno sme odhalili na farskej budove pamätnú tabuľu spoločne s Konfederáciou politických väzňov Slovenska týmto 4 ženám, ktorých pamiatka je tu silná nielen preto, že boli zatknuté za takýchto okolností, ale aj preto, že ich život, ktorý potom viedli, keď sa vrátili do obce, bol naozaj pozoruhodný. Len nedávno zomrela posledná z nich, pani Anna Kozáková, a pamätáme si tie ženy ako veľmi silné a nábožné a vzory náboženského života. Oni, najmä pani Kozáková, Anna, aj Margitka, oni nás tak formovali. Oni nám veľa hovorili, okrem našich rodičov, aj oni nás veľmi poučovali v náboženských veciach. A viedli nás k modlitbe ruženca a k uctievaniu Panny Márie. My starší sme od detstva vlastne boli poučovaní, hoci bola doba ťažká, ale predsa len sa našli ľudia, ktorí aj tak trošku z nás dačo vykresali, také kresťanské. Naša obec zborov priamo a šťastie Dlhá Luka je známa aj tým, že je tu pomerne silná rómska komunita. Ja vychádzam z toho, že všetci sme rímskokatolíci pokrstení, takže keď prichádzajú k nám so svojimi potrebami, tak ich samozrejme, že pastoračne vediem. Z našej farnosti pochádzajú aj kňazi. Jedna z tých pani, ktorá bola zatknutá, pani Štefuriková, má 2 synov. Jeden je diecézny kňaz našej diecéze a druhý je v dominikánskej reholi. Cirkevná základná škola svätej Faustíny vznikla v roku 2005 z iniciatívy rodičov, ktorí veľmi túžili mať cirkevnú školu v obci. V materskej škole máme aktuálne 47 detí, v základnej škole máme 161. Patronkou našej školy je svätá Faustína. Nám hovorí o Božom milosrdenstve, o tom, aby sme dokázali prijať ľudí takých, akí sú, bez rozdielu. Som bývalým členom skautingu a momentálne v našej farnosti a v obci sme rozbehli opätovne skauting. Funguje asi 3-4 roky a jeden môj dobrý kamarát vlastne sa toho ujal a začal robiť aktivitky pre deti, pre mladých ľudí a postupne si vlastne vytvárajú, oni už majú svojich vodcov a vytvárajú si svoje vlastné skupinky. Zo spoločenstva treba spomenúť Ružencové bratstvo. Na podnet Alžbety Rakociovej bol listinou generálneho predstaveného dominikánskej rehole v roku 1691 založené Ružencové bratstvo. V Dlhej Luke je veľmi zvláštne bratstvo svätého Michala, ktoré sa stará o niektoré záležitosti v obci. Je to predovšetkým spoločenstvo mužov. A potom máme malé spoločenstvo duchovných detí Pátra Pia v Smilne. Potom tu pôsobí komunita sestier kongregácie Jezu. Naša činnosť tu v zborove začala v roku 1998 na pozvanie pána farára Šveca Babova. Do zborova prišli 3 sestry, ktoré sa venovali mládeži, deťom a tiež pracovali s Rómami. O rok na to
sa presťahovala výrobňa hostí zo západného Slovenska tu do Zborova. V roku 2006 sa výrobňa presťahovala do Prešova, ale sestry tu zostali. Po pandémii sa naša činnosť obmedzila alebo čiastočne zanikla. No a tým sa vytvoril čas na modlitbu, adoráciu a za našu farnosť, kňazov a na iné rôzne úmysly. Je to 300 výročie, 330 rokov už od založenia Bratstva svätého Ruženca. Máme tu 7 ruží a snažíme sa zapojiť ešte aj mládež, deti. Svätý Ruženec je predsa modlitba, ktorá niekto povie, že je to taká monotónna, ale treba sa do toho vžiť a nie je to monotónne, ale Panna Mária nám pomáha. Zvláštnosť, ktorá sa tu posledné roky rozvíja, je extrémna krížová cesta. Jej charakter je v tom, že muži a ženy v tichu, v noci vlastne uvažujú o utrpení Ježiša Krista a vykonávajú vlastne ako keby takú duchovnú púť, ktorá má v tej veľkej časti 40 km. Je to veľmi zaujímavá vec a naberá na popularite. Chodievame do Levoče, do Litmanovej, chodievame aj do Gaboltova a hlavne do Poľska. Po Poľsku sme veľa chodili, tam sme mali aj takých priateľov a všelijaké krásne chrámy sme videli, ale by som tak chcela povedať, že všelijaké krásne chrámy som videla po svete, v Taliansku som bola, ale vždycky sa rada vraciam do nášho chrámu a pre mňa je náš chrám najkrajší na celom svete.